So snehom prišiel aj dlho očakávaný vianočný strážca Popradských Vianoc. Po dvoch nútených preloženiach v pondelok konečne uprostred Popradského veľkého kruhového objazdu pristál anjel. Dlhoročná potatranská tradícia tak napíše ďalší úspešný diel. Čakali sme ho už dvakrát, ale až do tretice sa dielo podarilo. V pondelok popoludní konečne priletel symbol Popradských Vianoc. Prilet anjela bol dvakrát odložený kvôli zlým poveternostným podmienkam a hlavne nízkej oblačnosti. Prilet bol veľkolepý a hlavne rýchly. Všetko klaplo ako malo a anjel už stojí na svojom obľúbenom a tradičnom mieste. Anjel priletel do nášho mesta už po 13. krát, tradične vrtuľníkom. Váži 850 kg, meria 13 metrov a tieto rozmery dali samozrejme zabrať montérom, ale všetci boli na jeho osadenie naozaj dokonale pripravení, tak ako ty. Anjel je pokrytý 42 tisíckami svetelných LED bodov, je odetý v červenom kabáte, má dlhé vlasy a hrá na harfe. Už od minulého roka však v Poprade nie je sám. Spoločnosť mu bude robiť jeho mladší brat, 7-metrový anjel Aura, ktorý tak ako minulý rok bude osadený na kruhovom objazde pri nemocnici ako symbol ochrany pacientov a samozrejme aj zamestnancov nemocnice. Najväčšia popradská vianočná atrakcia zostane uprostred križovatky do polovice januára.